Máme už za sebou základné vysvetlenie toho, prečo je 0,1 plus 0,2 toto zvláštne číslo. Teraz sa ponoríme hlbšie. Pozrieme sa na dvojkový alebo binárny formát zapisu čísel. Pozrieme sa na binárne zlomky. Ako programátor by ste už mali byť oboznámení s konceptom binárnych celých čísel. To znamená, mali by ste ovládať reprezentáciu celých čísel ako sériu bitov. Tu máme základ 10, číslo 13. 13 dostaneme ako 1 x 10 na prvú plus 3 x 10 na 0. 10 na 0 je jednotka, 3 plus 10 je 13. A tu máme vedľa dvojkový zápis toho istého čísla. Keď to ščítame od konca, v na 0 je 1, takže 1 to je 0, plus 4 je 5, plus 8 je 13. Tuto máme na druhom riadku aj napísané bez mocnín. Takto počítače ukladajú celé čísla interne. A pri číslach desatinných, to slovo desatinné sa používa v desatkovej sústave, keď máme zlomkové čísla, tak tie exponenty sú záporné. Tu je zrovna taký príklad, keď sa dá nejaké číslo vyjadriť konečným zápisom aj v desiatkovej sústave, aj v dvojkovej sústave. Tuto vlastne ščitujeme 2 na minus 3, to je 1 osmina, 1 osmina a 1 polovica. A to by nám malo vysť toto číslo. Môžeme skúsiť konzolu, takže 1 osmina a 1 polovica. Zlomok 1 osmina plus 1 polovica. A je to naozaj 625 tisícin. Aké sú problémy s touto reprezentáciou? Binárne zlomky fungujú na takom istom princípe ako zlomky v desiatkovej sústave, ako desiatkové zlomky, ako decimálne zlomky. Ale problém je v tom, že ktoré čísla sa dajú zobraziť buď konečným počtom číslic, alebo daným počtom číslic. A aké z toho vyplývajú chyby pri zaokrúhľovaní, keď sa to nedá presne vyjadriť. Binárne čísla môžu reprezentovať čísla ako sériu zlomkov iba vtedy, keď ten menovateľ má množinu 2. To je jasné, že to nezahŕňa väčšinu čísel, ktoré môžu byť reprezentované ako súčet zlomkov, kde tie menovatele sú množiny 10. Keď máme základ 10, desiatková sústava, zlomok 1 desatina sa reprezentuje konečným desatinným číslom 0,1. Je to presné číslo. Keď to zaokrúhľujeme na 4 čísla, na 4 číslice, aby to bolo jednoduché, samozrejme počítače to zaokrúhľujú až na väčší počet bitov, ak to chceme tak povedať, na väčší počet číslic, zaokrúhľujúca hodnota, to je to isté, ten istý zlomok ako pôvodný, takže chyba je 0. Zlomok 1 desatina sa dá v desiatkovej sústave vyjadriť konečným počtom číslic. Ale keď si zoberieme zlomok 1 tretina, v desiatkovej sústave sa to nedá vyjadriť presným počtom číslic. Je tu perióda. Keď to zakolujeme na 4 číslice, tak máme, alebo na 4 desatinné miesta, pretože číslic je 5, tak to máme takéto číslo. To zaokrúhlené číslo v tvare zlomku je 3333 desatisícin a keď zistíme, aká je chyba zaokrúhlenia, to dostaneme tak, že od jednej tretiny odčítame tento zlomok. Môžeme použiť zlomkovú kalkulačku, že bude naozaj taký výsledok. Takže 1 tretina minus tá zaokrúhlená hodnota 3333 desatisícin 4 nuly a máme tu výsledok 1,30 tisícina a to je tá chyba zaokrúhlenia. Keď máme zlomok 1 polovica, sa to dá vyjadriť takto pekne, pretože to vlastne 1 krát 2 na minus 1, 2 na minus 1 je 1 polovica, takže je to presné číslo aj po zaokrúhlení. Ale keď sa vrátime tomu problému, keď sa pokúsime zlomok 1 desatina vyjadriť dvojkovej sústave, tak na rozdiel od desiatkovej, kde to je úplne jednoduché, dvojkovej dostávame
číslo 0,0 a potom máme tu periódu 0,0,1,1, 0,0,1,1. Keď to zakolujeme na 4 číslice za bodkou, dostaneme takéto číslo. Keď to vyjadríme v pare zlomku, dostaneme 1/16, pretože toto je 1/2, 1/4, 1/8 a 1/16. A chyba bude 3/80. Tak ideme sa na to pozrieť, akú tú chybu dostali. Od 1/10 odčítame 1/16. Takže 1/10, 1/16. A zlomok je naozaj 3/80. To je tá chyba. A takto sa získa tá chyba, keď použijeme číslo ako 0,1 a prebehneme ten náš program, kde sa toto číslo používa cez náš interpreter alebo kompilátor. Tá chyba nebude samozrejme takáto veľká, ako vyšla nám, lebo my sme používali iba zaokrúhľovanie na 4 miesta za bodkou. Bude o mnoho menšia, pretože počítače môžu odrezať ten zvyšok až po 23 alebo 52 čísliciach, skôr ako po tých 4. Ale chyba tu je a môže zapričiniť problémy. Prečo počítače používajú dvojkovú sústavu? Pretože počítače sú v podstate založené na miliardách elektrických elementov. Tieto elektrické elementy majú iba dva stavy. Môže to byť nízke a vysoké napätie. Tu sa ponúka tá interpretácia pre nízke napätie 0, pre vysoké napätie 1. No a je to veľmi ľahké vytvoriť obvody na ukladanie týchto binárnych čísel a na výpočty s nimi. Je samozrejme možné simulovať správanie decimálnych čísel v prostredí binárnych obvodov, ale je to menej efektívne. Ak by počítače používali interne decimálne čísla, tak by to zapríčinilo to, že by mali k dispozícii menej pamäte a boli by pomalšie, pretože rozdiel správaní medzi binárnymi a decimálnymi číslami nie je pre väčšinu aplikácií dôležitý. Logickým výberom bolo stavať počítače založené na binárnych číslach a zmieriť sa s faktom, že treba zvýšenú starostlivosť v prípadoch, keď naša aplikácia vyžaduje správanie ako keby čísel v desiatkovej sústave.